Ja sa teda vyjadrím už konkrétne toho materiálu v tej technickej časti tej A, to budeme unblock hlasovať, tak v podstate ma tam len tak trošku vyrušuje jeden bod, to je ten bod 31, ktorý sa tu bavíme. Ja som na to spomínal a ja som teda bol aj súčasťou týchto rokovaní aj na rade, aj takisto na komisii. V podstate ja som oponoval na ten 31. bod, pretože vždy som sa pýtal, či máme nejakého investora alebo niečo, tak vždy bol povedané, že není investor alebo že není nejaká možnosť. Je to samozrejme to plán, je to rozvojový plán, čiže ja to beriem, že to sa rozvojová časť, ale ja som chcel najprv, aby sa využilo, čo máme na družstve pozemky, ktoré vlastne sú, aký VEPOS, tam vlastne triedí bioodpad, tak tam sme nedávno kúpili pozemky, či tá plocha ešte stále akože není využitá, tak najprv využiť tú plochu. Samozrejme územný plán dáva rozvojovú plochu. My sme nastavili plochu, ktorá je podľa mňa ťažko dostupná nejakým nákladným autom, ak teda tam niečo sa má robiť, ja neviem, či sa tam bude triediť, dotrieďovať, drtiť, ja neviem, čo tam je plán, lebo není povedané, že nejaký máme investor alebo niečo také, takže ak tam bude jazdiť nejaké nákladné vozidlo, tak musí ísť popri krivých kútoch. Ak by išlo napríklad zo zahraničia, to nemôže ísť, pretože odpad vyviesť kúsok do zahraničia a vrátiť na Slovensku asi není úplne tak jednoduché. Takže treba sa zamyslieť a ešte ten pozemok, ktorý tam je, keďže nemáme investora, tak neviem, či je veľký, malý a či bude dostačujúci, keby sa tam niečo budovalo, či náhodou je treba, ešte tam je možnosť toho rozvoja. Napríklad nám to nemusí stačiť, povie, že dojde niekto, že povie, no ale to je menší pozemok, ja chcem sa väčší, takže keď nemáme presne konkrétne dané, tak je to pre mňa takové. Budem hlasovať za, áno, je to iba rozvojový plán, keďže nemáme nejaké tomu konkrétne veci, ale ešte keď poviem za posledné 2 dní, keď som sa pozeral na tie zábery, teraz nejaký občan dáva zábery z dronu, tak to územie je zaplavené. Takže je to taková asi do budúcna možno aj taký výrazný prostor, my tam chceme niečo triediť, odpad a to územie sa zaplavuje. Takže je to také dosť ťažké územie. Takže to je z tomu bodu. Ale ako hovorím, za ten celý blok A budem za, takže ja s tým nemám problém takto, len na to upozorňujem. A chcem sa ešte vyjadriť pozemku, teda čo bude sa hlasovať za v tom bloku B, to je číslo 4. Tam je, že vlastne jedna komisia odporúča, to je takto stavebná neodporúča a odporúča ekonomická, samozrejme ekonomickú chápem, že vždy na tom treba zarobiť, tak to je jasné stanovisko. U tej komisie tam je jasné, lebo tam to nie iba stavebná, takisto sú tam aj ľudia, ktorí sú trošku ekologicky založení, takisto je to nie iba o stavebnej, ale je to aj o nejakej ekológii. Tak ja si osobne myslím aj za mňa, odpoviem o svoj vlastný názor, možno subjektívny, ale myslím si, že stavať alebo plochu pre FV, čiže fotovoltiku pri rybníkoch, podľa mňa na mieste, kde je bažina, kde je vlastne nejaký život, kde sú nejaké vtáctvo a tak ďalej, že to máme ešte dosť priestoru robiť to na budovách, na možno v ZVL, starých priestoroch, je ten priestor na nejakých smetiskách a tak ďalej, ale do takéto prírody si myslím, že ešte není ten správny čas a ešte na jednej strane naproti ceste rušíme tú zónu, nejakú tú vtáčovú zónu rušíme, na druhej strane tam fotovoltiku povolujeme, tam je taký trojuholník u toho grafobalu, u tých skladov, takže by sme to mali, keď si to predstavím po novom, tak tady by bola fotovoltika, na druhej strane by bola fotovoltika a tam zrušíme nejakú tú ekozónu, takže vlastne tento vstup do mesta by bol úplne teda nádherný. A máme tu nejaké výhľady, ktoré sme si niekedy dávno bavili, že to sú nejaké historické pohľady a tak ďalej. Nemyslím si, že pri tom vstupe skalice by bola fotovoltaika všade výborná, takže si myslím, že jedna stačí, tam u tej OK, s tým súhlasím, u toho grafobalu, to je pozemok, to je medzi 2 cestami, to je OK, ale u tých rybníkov si nemyslím, že tam treba niečo stavať. To je môj názor. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem. Má ešte niekto do rozpravy?